Pozor, polož. Věčko je čisté. Máte ten mit teda, ano? Mhm. Jako bomba, zjavně. Na čo? Pekná. No. Já jsem smoknutý. Nice. Počkej, Adam, pozri se, predaj toto. Tak, long alebo short, vrti si topky. Tam ho short, no. Jeden epit. Milujem to. Dostal som hlavu len z príchodu, to je... A ja som mu dal hlavu z príchodu. Čau. Ja som ho hitol. Kamo, verne, priateľka vedľa mňa sedí a ona mi ho normálne ukázala prstom. Ona mi ho normálne ukázala prstom, že tam ten typek je a ja som ho zastrelil.